Väčšina z nás doposiaľ pracovala s nástrojmi umelej inteligencie skôr intuitívne a ich potenciál nedokázala využívať naplno. Ukázalo sa to najmä pri nepresnom alebo nedostatočnom zadávaní promptov, čo sa odrážalo na kvalite výsledkov. Na školení sme sa okrem iného naučili, čo všetko je potrebné pri písaní promptov zohľadniť, aby sme z práce s AI dokázali vyťažiť maximum. Aj vďaka tomu dnes využívame nové technológie omnoho uvedomelejšie a efektívnejšie než predtým. Knižnica pre mládež mesta Košice je tu pre malých i veľkých návštevníkov už vyše 70 rokov. Okrem výpožičných služieb na 19 pobočkách po celom meste plní aj funkciu živého kultúrneho a vzdelávacieho centra. Ukazuje, že čítanie môže byť súčasťou životného štýlu. Patrí do každodenného života každého z nás. Tím Knižnice pre mládež mesta Košice predstavuje spektrum generácií, názorov aj skúseností s využívaním nových technológií. Dostali sme možnosť vzdelávať sa ako kolektív. Vďaka tomu sa zmiernili rozdiely medzi kolegami, ktorí aktívne využívali nástroje umelej inteligencie, tými, ktorí sa s AI ešte len zoznamovali, aj tými, pre ktorých bola AI doteraz tabu.